posledný krát. To vravíš stále, že sa nemám bať. Čo mi to dáva, že čistý prvý plán. Riešim len hudbu, ale s tebou spávam. A keď sme spolu sami, tak to nejde. Len mávneš rukou, veď to hádam prejde. Hrdlo mi zviera, pocit prázdna mám. Na ten chlad dotyk viac nepomáha. Je koniec, nie je cesty späť, ja viem to. Je koniec, kde sme ja a ty, ty vieš to. Máme dve cesty, ktoré nič nespája. Choď von, von z mojich snov. To je náš príbeh, cítim blízky pár. Tak to pochopu, že konec. Čo tu robíte? Ale okamžite vypadnite. Nerozumeli ste? Nečumte, ak telatá, vypadnite! Do piče!